Dobrý deň, vítam vás pri ďalšej časti webináru zastrešovaného Radou pre práva dieťaťa s témou Ako správne určiť výživné na dieťa. Táto téma je takisto v podstate dosť široká. Ja by som sa chcela v rámci tohto webináru venovať len konkrétnym okolnostiam a podmienkam a skutočnostiam, ktoré dokážu výšku výživného ovplyvniť, zmeniť, zvýšiť, znížiť a podobne. Čiže to bude ako keby predmetom tohto webináru. Téma webináru je ako správne určiť výšku výživného na dieťa. Skôr by som to nazvala ako určiť alebo ako predpokladať výšku výživného na dieťa, keďže určiť správne výšku výživného na dieťa sa v podstate ani nedá, lebo pre každého je možno výška výživného, alebo teda správna v inom pohľade. Takže to bude ako keby predmetom tohto dnešného webináru. Volám sa Michaela Pobiak, som advokátka a pôsobím v advokátskej kancelárii Prachová & Partners. Čo sa týka mojej praxe ohľadne výživného, určovania výšky výživného a spôsobov určovania výšky výživného, môžem vám povedať, že téma výživného je u nás aktuálna na dennej báze. Riešime ju naozaj každodenne. Každodenne sa s tým stretávame a pomerne často túto tému riešime aj v súdnych konaniach. Takže naozaj vám môžem povedať, že to, čo vám dnes poviem, je založené na našej praxi, na našich skúsenostiach a na reálnych konaniach, ktoré sme ohľadne výživného zažili a zastupovali či už jedného rodiča alebo druhého rodiča v súdnom konaní. A na začiatok si povedzme, kedy vôbec určovanie výšky výživného alebo výživného ako takéto prichádza do úvahy. Sú to rôzne súdne konania, čiže len v skratke vám vysvetlím, kedy vy môžete uvažovať, či už ako matka alebo rodič, či už ako rodič, ktorý sa o dieťa stará, alebo ten, ktorý má len určený styk, riešiť alebo uvažovať o výživnom a o jeho výške. Prvá situácia, kedy riešime výživné, je konanie na čas do rozvodu. Veľa klientov ani nevie, že takéto konanie existuje, že teda rozvodové konanie nezačína, alebo teda nezačína sa v podaním návrhu na rozvod, ale môže začať ešte tak, že podáte návrh na úpravu rodičovských práv a povinností na čas do rozvodu. Čo to znamená do rozvodu? V podstate súd určí rodičovské práva a povinnosti k malolému dieťaťu do právoplatnosti rozsudku o rozvode manželstva. To v podstate v skratke znamená to do rozvodu. Takýto návrh na úpravu rodičovských práv a povinností na čas do rozvodu aj ohľadne výživného viete podať už do dňa opustenia spoločnej domácnosti, alebo teda keď už dôjde k tomu reálnemu rozchodu medzi rodičmi. Treba si uvedomiť, že to výživné sa potom určuje dňom podania návrhu, odvtedy to môžete žiadať. Samozrejme, len tak skrátke poukážem na to, že sú špecifické situácie, kedy to výživné môžete žiadať aj 3 roky spätne od dňa podania toho návrhu, ale na takéto niečo musia byť splnené od okolností osobitného zreteľa, čo sú naozaj nejaké špecifické okolnosti, čo vám bránilo ten návrh podať skôr. Čiže bavme sa teraz vo všeobecnosti o tom, že od dňa podania návrhu na čas do rozvodu je takisto možné určiť výživné na maloleté dieťa. Treba si na to podať samostatný návrh na súd a súd v tomto konaní na čas do rozvodu bude určovať výšku výživného. Môžete to podať samostatným návrhom, môžete to podať ako návrh na nariadenie odkladného opatrenia, to sú už ale samostatné témy. Bavme sa teda ale o tom, že výživné je možné určiť aj na čas do rozvodu. Samozrejme, najčastejší spôsob, kedy sa výživné rieši, alebo teda situácia, kedy sa výživné rieši, je rozvodové konanie. A vtedy, ale pozor, súd určí výživné, ale iba na čas po rozvode. Čiže zase tá ďalšia časť od dňa právoplatnosti rozsudku o rozvode manželstva až do vtedy, kým sa nebude rozhodovať o zvýšení alebo znížení výživného, alebo teda až do plnoletosti toho dieťaťa, alebo do skončenia vyživovacej povinnosti. Čiže ďalšia tá situácia, kedy riešime výživné, je to rozvodové konanie. Samozrejme, nie všetci rodičia sú manželia, takže nastávajú aj situácie, kedy sa výživné alebo téma výživného rieši aj v konaní, ktoré nie je rozvodové, teda nie je ani na čas do rozvodu, ani po rozvode, ale je to klasické konanie ohľadne určenia rodičovských práv a povinností k malolému dieťaťu. A v takýchto prípadoch takisto, keďže jedna z tých častí v rámci tých rodičovských práv a povinností je aj téma výživného, v tomto konaní takisto prichádza do úvahy, alebo teda štandardne sa vždy rieši aj téma výživného.
A posledná možnosť, kedy teda uvažujeme o výživnom a o jeho výške, je následné, keď už máme rozsudok, či už v rozvodovom, nie v rozvodovom konaní ohľadne určenia výšky výživného. Toto rozhodnutie je špecifické v tom, že sa môže meniť. Čiže keď nastane nejaká zmena pomerov je taký široký pojem, môže to byť v podstate čokoľvek, ale štandardne je to dovršenie nejakého veku dieťaťa, čiže nastupuje na základnú školu, na druhý stupeň základnej školy, na strednú, na vysokú a podobne. Čiže v takýchto prípadoch automaticky dochádza k nejakej zmene pomerov. Samozrejme, nemusí to byť zmena pomerov len na strane dieťaťa, ale aj na strane rodiča. Čiže v takýchto prípadoch sa znova to konanie celé ohľadne určovania výšky výživného otvára a na novo sa rieši či už štandardne zvýšenie alebo zníženie toho výživného na maloleté dieťa. Podstatou ale dnešného problému, alebo teda dnešnej témy je to, akým spôsobom toto výživné určíme a čo súd pri určovaní výživného zohľadňuje. Poďme si prejsť jednotlivé body, ku ktorým vám viac poviem, čo všetko vlastne sa v tom konaní rieši, čo všetko vie ovplyvniť tú výšku a podobne. Prvá, jedna z takých najpodstatnejších, aj keď v podstate všetky sú podstatné, sú výdavky dieťaťa. Čo to výdavky dieťaťa sú? Výdavky dieťaťa sú všetko, čo reálne na to dieťa platíte, čo reálne to dieťa vyžaduje, aké má nejaké špecifické potreby a podobne. Štandardné výdavky dieťaťa, ktoré sa dávajú úplne bežne, sú strava, hygiena, ošatenie obuv, školské potreby, strava v škole. Samozrejme, môžu to byť aj nejaké náklady spojené so školou, súkromná škola, jasle, súkromná materská škola a podobne. Čiže toto sú tiež náklady spojené so školou. Ďalšie nejaké lieky, samozrejme, zubár, keď má dieťa nejaký zdravotný problém, má problém s očami, problém s nohami, má nejakú špeciálnu obuv, ortopedickú a podobne. Toto sú všetko náklady, ktoré na to dieťa vyžaduje. Sú to nejaké špecifické náklady, ktoré samozrejme nemá každé dieťa, ale toto sú náklady, ktoré si vypíšete. Štandardne sa tie náklady rozrátávajú na mesiac, keďže aj súd od vás vyžaduje prehľad nejakých mesačných výdavkov na dieťa. Tieto výdavky ale napríklad môžete platiť len raz ročne alebo dvakrát ročne a podobne a v takom prípade vám odporúčam si to prepočítať na konkrétny mesiac, aby ste vedeli potom súdu objasniť, že koľko ten výdavok je mesačný. Prečo na mesiac? Lebo to výživné sa určuje tak, že ten rodič ho platí mesačne. Čiže pre súd je podstatné vedieť, aké sú tie reálne mesačné výdavky dieťaťa. Samozrejme, keď chodíte s dieťaťom na dovolenku, chodíte raz ročne, dvakrát ročne a podobne, tak tieto náklady na dovolenku si rozrátate, sú to nejaké mimoškolské alebo voľnočasové aktivity, vypočítate si ten náklad na jeden mesiac a toto súdu uvediete. Čiže tie výdavky dieťaťa sú dosť podstatné, súd sa tým zaoberá, súd to rieši, súd to samozrejme zohľadňuje. A je dôležité, aby ste tie výdavky dostatočne opísali, rozviedli, preukázali a podobne. Medzi také podstatné výdavky, ktoré niektorí rodičia zabúdajú, sú výdavky spojené s bývaním. Lebo to, že vy platíte úver, alebo vy platíte nájom, vy platíte energie, áno, samozrejme, to je váš výdavok, ale tým, že vy s tým dieťaťom žijete v spoločnej domácnosti, tento výdavok sa rozrátáva aj na ňo. Preto keď budete dávať dokopy výdavky na dieťa, odporúčam vám, aby ste si spočítali, aké máte celkové náklady spojené s bývaním, teda v tom bývaní, teda v tej nehnuteľnosti, kde bývate s tým dieťaťom, a pomernú časť týchto nákladov rozrátali na všetkých členov tej domácnosti a vyjde vám nejaká suma mesačného výdavku na bývanie, ktorú potom priradíte k výdavkom toho dieťaťa. Čiže na toto nezabudnite, lebo veľa rodičov to tam nedáva, ale tiež to dokáže ovplyvniť výšku toho výživného, lebo tento výdavok sa takisto týka dieťaťa a je to aj výdavok dieťaťa, pretože to dieťa v tej nehnuteľnosti býva s vami. Čiže do tých výdavkov uvedte tieto klasické výdavky plus tie nadštandardné, ktoré dieťa má a okrem toho teda nezabudnite aj tento podstatný výdavok a to je výdavok spojený s bývaním. Ďalšia skutočnosť, ktorú súd zohľadňuje, je samozrejme počet detí, pretože samozrejme máte nejaký príjem a z tohto príjmu nemôžete platiť výživné len jednému dieťaťu. Tá časť, ktorá sa určí na to výživné, musí byť alebo ten príjem musí byť spôsobilý hradiť to výživné viacerým deťom, pokiaľ tých viaceré deti máte. Čiže to je jedna z otázok, ktoré sa vás súd hneď na začiatku pojednávania bude pýtať, a to je, že koľko máte vyživovacích povinností a tým sa myslí okrem iného aj to, že koľko teda máte detí, aby súd vedel zohľadniť, či platíte ešte nejakému inému dieťaťu výdavok, výživné a podobne, aby to súd vlastne zohľadnil pri tých vašich výdavkoch.
Čiže počet detí je tiež dosť podstatný faktor, ktorý dokáže ovplyvniť tú výšku výživného. Ďalší bod, ktorý súd rieši a skúma v konaní ohľadne výživného, je príjem rodiča. Príjem rodiča je, čo to vlastne je, čo si pod tým máme predstaviť. Máme samozrejme rôzne formy príjmov. Príjem ale rodiča je prioritne to, čo máte zo zamestnania. Tento príjem rodiča preukážete klasickým potvrdením zamestnávateľa o príjme, čiže to vám zamestnávateľ vydá na vašu žiadosť, ktorú viete potom, toto potvrdenie viete potom dokladovať tomuto súdu. Pokiaľ to nespravíte, alebo ten zamestnávateľ vám to odmietne vydať, súd si vie toto potvrdenie vyžiadať aj sám zo sociálnej poisťovne, čiže tento príjem je v podstate nesporný, pokiaľ ho máte zo zamestnania. Čiže príjem rodičov je ten, ktorý je v podstate smerodajný aj pre určovanie výšky toho výživného. Čiže príjem rodičov preukazujete potvrdenie zamestnávateľa, pokiaľ máte samozrejme iné príjmy. Okrem tohto, tie príjmy môžu byť z čohokoľvek, z podnikania, ale to si povieme neskôr, alebo z akejkoľvek inej činnosti, nie je to len zamestnanecký pomer, hoci čo iné, tieto príjmy zdokladovať musíte. Z týchto príjmov by sa štandardne mali odvádzať odvody alebo dane a podobne, čiže tieto príjmy preukazovať musíte. Nepreukazuje sa len príjem rodiča, ktorý výživné platiť bude, ale rieši sa aj príjem rodiča, ktorý to výživné bude teda príjmať do svojich rúk. Takže je dosť podstatné, aby aj ten oprávnený rodič ten svoj príjem preukázal, lebo aj toto dokáže ovplyvniť tú výšku výživného v prípade, že tie príjmy sú rozdielne a napríklad ten rodič, ktorý sa o to dieťa stará, má podstatne vyšší príjem ako ten rodič, ktorý to výživné platiť má. Čiže príjmy rodičov sa skúmajú aj na jednej strane, aj na strane druhej. Ďalšie okolnosti, ktoré súd skúma v rámci určovania výživného, sú výdavky rodiča. Prečo výdavky rodiča? Alebo teda ako znie otázka na slajde, že či sa prihliada aj na výdavky rodiča a na aké? Áno, prihliada. A tieto výdavky rodiča sú pre súd tiež podstatné, aby súd vedel, že aké konkrétne výdavky ten rodič má, ktoré výdavky sú nevyhnutné, ktoré nie sú až také nevyhnutné a posúdil ten súd, aké finančné prostriedky máte k dispozícii na to, aby ste mohli platiť výživné. Čo sú výdavky rodiča, na ktoré súd prihliada, alebo teda povedzme to tak, že ktoré sú nevyhnutné na to, aby ten rodič mohol v úvodzovkách fungovať. A to sú také klasické výdavky na stravu, náklady na bývanie a samozrejme náklady na cestu do práce. Toto sú také najpodstatnejšie výdavky, ktoré ten súd zohľadňuje a ktoré vám aj odporúčam dôkladne preukázať, lebo sú to vlastne veci, ktoré ten súd zohľadní, vie to znížiť tú výšku výživného, keď máte úver a podobne. Samozrejme, bavíme sa teraz o hypotekárnom úvere na dom, v ktorom bývate. Keď máte ďalšie nehnuteľnosti, na ktoré máte ďalšie spotrebné úvery, to sú až nie také podstatné skutočnosti, ktoré súd zohľadňuje. To sa už ale potom rieši v rámci vašich majetkových pomerov, ale to si povieme neskôr. Čiže na výdavky rodiča, na ktoré súd prihliada, sú tie nevyhnutné, alebo teda žiaduce výdavky, ktoré ten rodič musí mať na to, aby pracoval, chodil do práce, mal ten príjem, aby mal aj z čoho platiť výživné. Čiže tie výdavky rodiča takisto treba v rámci tohto konania uviesť, preukázať, rozpísať ich a tie klasické výdavky sú samozrejme bývanie, strava, hygiena, ošatenie obuv, lieky, lekárska starostlivosť, voľnočasové aktivity, benzín alebo teda iná forma cestovného. Čiže toto sú všetko také najbežnejšie výdavky, ktoré klasicky v tých súdnych konaniach uvádzame na strane rodiča. Aké sú špecifika pri podnikateľoch? No, pri podnikateľoch sú samozrejme špecifika a to napríklad v prípade, ak ste podnikateľom, fyzickou osobou a máte iný príjem ako zo závislej činnosti. V takomto prípade ste vy povinní preukázať súdu výšku tohto príjmu. Pokiaľ výšku tohto príjmu nepreukážete, to je dosť podstatná vec, tak v takom prípade súd na vás pozerá, že váš príjem je 20-násobok sumy životného minima, čiže povedzme zhruba okolo 4 000 eur. Čiže keď vy ako podnikateľ, fyzická osoba, nedostatočne preukážete výšku toho vášho príjmu, je tam takáto forma fikcie, kedy ten súd môže na vás prihliadať, že takýto príjem alebo teda príjem v takejto výške máte. Môže to byť dvojsečná zbraň. Mali sme aj taký prípad, kedy ten otec ten svoj príjem nedostatočne zdokladoval, ale jeho príjem bol iba vo výške približne 1200 eur v čistom, ale súd na ňo prihliadal, že jeho príjem je 4000, vzhľadom na to, že tie svoje príjmy z tej podnikateľskej činnosti nepreukázal.
a tým pádom mu súd vyrúbil výživné, alebo teda určil platiť výživné vo výške nejakých 800-900 eur mesačne, čo naozaj pri jeho reálnom príjme bolo pre ňoho likvidačné. Čiže toto je vec, na ktorú si treba dať pozor, pokiaľ ste podnikateľom, a zamerať sa na to, aby ste dostatočne preukázali ten svoj príjem, aby sa vám takáto nemilá situácia nestala, lebo potom už samozrejme je to ťažko zvrátiť, keď už máte rozsudok súdu o určení výživného. Takže toto, pokiaľ ste podnikateľom, treba zvážiť. Samozrejme, podnikanie nefunguje len ako fyzická osoba podnikateľ, ale v rámci podnikateľov môžeme zobrať aj keď podnikáte na spoločnosť, či už je to spoločnosť s ručením obmedzením alebo iná forma spoločnosti. Čiže v takomto prípade, pokiaľ podnikáte na spoločnosť a ste spoločníkom v tejto spoločnosti alebo v akejkoľvek forme ste tam zainteresovaní, súd bude prihliadať aj na príjmy z tohto podnikania. Čiže nebuďte prekvapení, keď vás súd vyzve, aby ste preukázali daňové priznania, účtovné zavierky a v podstate pomernú časť účtovníctva aj ohľadne tejto spoločnosti. Je úplne bežné, že rodičia sa tvária, že nemajú žiadny príjem a potom sa zistí, že majú jednoosobovú SROčku, v ktorej teda podnikajú, tvária sa, že si nevyplácajú zisk a podobne. Samozrejme, nemusí to byť váš prípad, ale takých prípadov je veľa. Tak v takýchto prípadoch samozrejme súd sa vie zorientovať aj v takýchto situáciách a vyzve vás, aby ste preukázali aj príjmy z tej spoločnosti. A keď ste jednoosobová SROčka, alebo keď ste spoločníkom a ste jediným spoločníkom a jediným konateľom, samozrejme logicky, vy ste jediným pánom v tej spoločnosti a všetky tie príjmy a zisky z tej spoločnosti pôjdu na váš účet a bude na to súd prihľadať ako na váš príjem. Nemyslíte si, že sa tomu vyhnete tak, že si nevyplatíte zisk a podobne. To všetko súd si vie pozrieť podľa účtovných závierok, aký je tam nevyplatený zisk spoločníka. A na takéto veci bude súd prihliadať. Takže na to si tiež dajte pozor, pokiaľ máte spoločnosť a podnikáte prostredníctvom nejakej spoločnosti, že teda súd bude riešiť aj toto. Pokiaľ ste samozrejme konateľom v tejto spoločnosti a nie ste spoločníkom, lebo byť spoločníkom je majetkové právo, čiže to je tiež nejaký majetok toho rodiča, ale pokiaľ ste tam len konateľom, tak v takomto prípade bude súd riešiť to, že či máte zmluvu o výkone funkcie a pokiaľ áno, či vám je na základe tejto zmluvy vyplácaný nejaký príjem. Ale to sa už bavíme o tom inom príjme, čo som už spomínala predtým, lebo aj toto je váš príjem, tiež ho zdaňujete, odvádzate z toho nejaké odvody, čiže aj toto je váš príjem ako konateľa spoločnosti. Čiže to máme ako keby tie špecifika, čo sa týka podnikania rodičov, ako sa na to pozerá ten súd. Čo sú ale majetkové pomery rodiča? Tento pojem uvádza zákon a je to dosť široký pojem, pretože pod majetkové pomery rodiča môžeme zahrnúť všetko. A keď myslím všetko, tak tým myslím naozaj, že čokoľvek to môže byť. Tie majetkové pomery rodiča nie sú len jeho príjmy, ale je to v podstate ten jeho životný štandard, ktorým žije. Je to v podstate všetko, čo vlastní, čo má, alebo čo akým spôsobom teda funguje a všetko okolo toho. Čiže aby sme vedeli, čo si máme pod tými majetkovými pomermi rodiča predstaviť, tak najčastejšie je to vlastníctvo nehnuteľnosti. Čiže súd sa vás bude pýtať, aké nehnuteľnosti vlastníte. A toto, keď matka vlastní jednu nehnuteľnosť, otec 3 alebo naopak, vie tiež dosť zavážiť pri určovaní výživného, pretože tie majetkové pomery týchto dvoch rodičov sú logicky v nejakom nepomere a preto to výživné ani nemôže byť určené podľa presných pravidiel a musí sa na toto zohľadňovať. Čiže nehnuteľnosti sú taká úplne bežná vec. Samozrejme, s nehnuteľnostiami sú často spojené aj úvery, čiže to sa potom logicky chápe, že tam máte ten výdavok, takže toho sa nemusíte báť. Ďalšia vec, ktorá sa rieši vlastne v rámci tých majetkových pomerov, je vlastníctvo hnutelných vecí, a to napríklad motorových vozidiel. Veľakrát sa mi stáva napríklad pri tých podnikateľoch, konateľoch alebo spoločníkoch, že sa tvária, že žiadne motorové vozidlo nevlastnia a potom ich tá konkrétna spoločnosť vlastní niekoľko. Takže na to si tiež treba dať pozor, lebo pokiaľ ste konateľom, spoločníkom alebo čokoľvek a tvárite sa, že motorové vozidlo nemáte. Keď máte motorové vozidlo tej svojej spoločnosti, tak samozrejme súd na to prihliadať bude, keď je to teda iba vaša spoločnosť. Alebo keď ste tam konateľom, užívate motorové vozidlo tej spoločnosti, nemáte žiadny príjem z toho, žiadnu zmluvu nemáte na užívanie toho motorového vozidla, tak logicky asi je to nejaký váš majetkový pomer, že vám tá spoločnosť dáva motorové vozidlo na užívanie aj na osobné užívanie. Čiže na toto si treba dávať pozor a ja sa veľmi často
často pýtam na pojednávaní, akým spôsobom sa dostavil ten konkrétny rodič na to pojednávanie a čudovali by ste sa, koľkokrát sa tí ľudia prerieknú a povedia, na akom motorovom vozidle tam prišli, lebo logicky, keď sa tvárim, že mám minimálny príjem a prídem na nejakom luxusnom motorovom vozidle na pojednávanie, tak tiež to vypoveda o tých majetkových pomeroch. Čiže aj toto, že v podstate možno to vyzerá, že nie je to úplne majetkové, ale aj toto vykazuje, alebo teda vie preukázať tie konkrétne majetkové pomery rodiča. Čiže okrem teda nehnuteľnosti, motorových vozidiel, sú to samozrejme účty, koľko máte zostatok na účte, či ste niečo zdedila a podobne. Stáva sa, nie je to samozrejme bežné, ale stáva sa v prípade, že sa rodičia nedohodnú a súd potrebuje mať dostatočne preukázané majetkové pomery a pokiaľ ten druhý rodič na to opakovane poukazuje, otec, matka majú na účte toľko a toľko peňazí, že súd vykonáva aj lustráciu týchto bankových účtov, alebo vás vyzve, aby ste preukázali výpis zo svojho bankového účtu za nejaké obdobie. Čiže keď skrývate nejaký príjem, tak z týchto výpisov bankových sa to dá celkom jednoducho zistiť. Takže pokiaľ tam máte nejaké také neštandardné prevody alebo nejaké nadmerné výdavky a podobne, to všetko vie preukázať vaše majetkové pomery. Čiže na to si tiež treba dať pozor. Okrem týchto sporiacich účtov mali sme aj také situácie, že rodičia vlastnili hodnotné bicykle, zlaté tehličky, obrazy, rôzne sošky, čokoľvek v podstate, lebo aj keď máte nejakú vec, ktorá má zberateľskú hodnotu, môže to byť v podstate na prvý pohľad nehodnotná vec, ale keď má nejakú hodnotu a tá druhá strana to vie preukázať alebo vie to potvrdiť, tak samozrejme je to vec, na ktorú ten súd prihliada, lebo ak máte, napríklad mali sme prípady, kedy mala protistrana mince zberateľské, ktoré tiež boli v nejakej hodnote. Súd sa na to pozerá tak, že tým pádom vy máte majetok a v prípade, že by bolo potrebné platiť aj vyššie výživné, viete tento majetok predať a to výživné uhrádzať. Čiže to, že vy budete tvrdiť, že máte nízky príjem alebo budete preukazovať ten svoj príjem, vám nepomôže, pokiaľ máte ďalšie takéto hnutelné veci. Nebavíme sa len o takýchto hnutelných, ale aj o iných majetkových právach. Napríklad, ak máte kryptomeny, bitcoiny a podobne. Samozrejme, nemusíme sa teraz baviť, ako ťažko je niečo takéto dohľadateľné a preukazateľné, ale stalo sa, že teda rodič mal takéto kryptomeny a druhý rodič, teda v tomto prípade to bola matka, dokázala poukázať na výpisy z účtov, z ktorých si teda ten otec tieto kryptomeny kupoval. Čiže bolo zrejme, že tie kryptomeny vlastní. Samozrejme, tí, čo sa rozumejú kryptomenám, vedia, že to nie je úplne tak ľahko dohľadateľné, ale dá sa to nejako preukázať, čiže aj na takéto niečo si treba dať pozor. Samozrejme, keď vy ste na strane rodiča, ktorý poukazuje, že ten druhý rodič má rôzne zostatky na účtoch a podobne, vy ste ten, ktorý to má navrhnúť tomu súdu, aby vykonal lustráciu. Súd nebude za vás teraz lustrovať všetkých 30 bank na Slovensku, alebo koľko ich je, aby preukázal, že v akých inštitúciách má ten rodič účet a zisťoval zostatky. Čiže je na vás, aby vy ste uviedli konkrétne banky, a súd potom vie túto banku prelustrovať ohľadne účtov, ale nebude lustrovať všetky banky. Takisto, čo sa týka napríklad nejakého sporenia. Pokiaľ viete, že ten druhý rodič má sporenie v konkrétnej banke alebo podobne a viete ju uviesť, tak áno, súd tú lustráciu vie vykonať za vás. Ale pokiaľ len viete, že má sporenie, ale neviete kde, tak súd to hľadať nebude. Veľký problém nastáva v prípade, že majú rodičia zahraničné účty. A veľakrát klienti prídu a tvrdia teda, že má v Rakúsku, v Česku, v Poľsku, kdekoľvek nejaký účet, ten konkrétny rodič. Žiaľ, súd nevie vykonať takéto dokazovanie mimo Slovenskej republiky. Pokiaľ sa vám podarí získať nejaký dôkaz k tomu, tak samozrejme môže sa o to súd pokúsiť, ale je to zbytočne komplikované a veľakrát sa stáva, že súd do toho ani nejde. Mali sme prípad klientky, kde otec vyslovene podnikal vo veľkom v Chorvátsku, kde mal aj vily, nehnuteľnosti a podobne a tváril sa, že na Slovensku má teda minimálny príjem. Keď sa to malo preukazovať tu na Slovensku, tak samozrejme predložil nejaké podklady preložené do slovenčiny, ktoré nemali absolútne žiadnu výpovednú hodnotu, alebo teda vypovedali o tom, že má len minimálny príjem. Takže klientka bola dosť toho nešťastná, akým spôsobom sa to preukáže, ale už len samotným tým, že vlastnil tie nehnuteľnosti v tom zahraničí, sa to preukázať dalo. Ale samozrejme, v takomto prípade je to dosť komplikované. Ten súd
nebude zase vykonávať úplne až takéto dokazovanie, nebude to riešiť a pokiaľ sa to preukázať nedá, tak ten súd môže na to prihliadnúť, ale nemusí. Čiže už je aj na vás, aby ste nejakú časť, napriek tomu, že ide o rodinné konanie, sa pokúsili preukázať, objasniť to tomu súdu, aby to súd vedel aj nejako dohľadať a možno v takom prípade aj zohľadiť. Samozrejme sú aj také extrémne situácie, kedy napríklad sa rodič tváril, v tomto prípade to bol tiež zhodou náhod otec, že teda má úplne minimálne príjmy, dokonca myslím, že tvrdil, že 10 mesiacov absolútne žiadny príjem, ale z jeho Facebooku bolo zrejme, že každý mesiac chodil jesť niekde, že bol akože taký horlivý horolezec, ale samozrejme do zahraničia. Takže sme na pojednávaní predložili tieto jeho výpisy zo sociálnych sietí. Čudovali by ste sa, čo všetko si ľudia na sociálne siete dajú. A aj toto slúžilo na preukázanie jeho majetkových pomerov, lebo keď sa tvári, že je na tom tak psychicky a finančne a neviem ako zle a každý mesiac alebo každé 3 týždne chodí liesť niekde do zahraničia na týždňové pobyty, tak očividne až tak finančne na tom zle nebol. Takže aj toto vie súdu slúžiť na preukázanie majetkových pomerov. A ďalšia taká úsmevná situácia, čo sa nám stala, bolo, že sme preukazovali majetkové pomery na základe operácie transplantácie vlasov otca, ktorý tiež sa tváril, že nemá žiaden príjem, teda respektíve minimálny, ale na svojom Instagrame sa pochválil, že bol na transplantácii vlasov, klientka dohľadala, v Turecku to bolo zhodou náhod, dohľadala, koľko to tam stojí a samozrejme to sme súdu predložili, že očividne, keď má na operáciu, teda na transplantáciu vlasov, tak má aj si aj za čo platiť výživné, takže treba si dať pozor, keď už tajíte svoj príjem, keď to tak mám povedať, aj na takéto veci, lebo aj takéto veci môžu slúžiť na preukázanie majetkových pomerov rodiča. Takže čo sú to teda tie majetkové pomery? Preto hovorím čokoľvek, lebo naozaj to môže byť čokoľvek. Od tých klasických nehnuteľností, auta, účty, mobily, šperky, hodinky, všetko dokáže ako keby urobiť obraz o tých majetkových pomeroch rodiča, tak aj takéto veci môžu slúžiť na vykreslenie tej situácie, ktoré sa nejako dohľadajú, fotografie a podobne. Čiže klientka raz dokladala fotografiu otca, kde mal na fotke s dcerou hodinky, nejaké drahé, luxusné a podobne. Hneď sudkyňa sa ho pýtala, že kde sú tie hodinky, lebo na pojednávaní ich už nemal. Takže všetko naozaj môže slúžiť na preukázanie tých majetkových pomerov. Prečo to súd tak rieši? Lebo toto sú všetko veci, ktoré zákon hovorí, že to dieťa sa má podieľať na životnej úrovni rodičov. Čiže keď životná úroveň toho otca vykazuje nejaký neštandard, alebo teda nadštandard by som povedala, tak logicky aj to dieťa má právo podieľať sa na tejto životnej úrovni a nie je fér voči tomu dieťaťu, keď rodič, alebo teda otec chodí 2-krát do mesiaca na zahraničné dovolenky a to dieťa si vzhľadom na tú výšku výživného tú dovolenku nemôže dovoliť. Čiže má to byť spravodlivé, alebo toto celé dokazovanie ohľadne výživného smeruje iba k jednej veci, aby bol splnený ten najlepší záujem dieťaťa, aby to výživné bolo určené spravodlivo a férovo, hlavne s ohľadom na to dieťa. Lebo treba si uvedomiť, či už ste na strane jedného rodiča alebo na strane druhého rodiča, že to výživné nie je príjmom toho rodiča. To je vec, ktorá slúži na úhradu výdavkov toho dieťaťa. Áno, veľakrát sa samozrejme stáva, že tá matka alebo ten rodič, ktorý má to dieťa v starostlivosti, tie výdavky dieťaťa očividne nadhodnotí. Ale to je ďalšia situácia, ktorej sa budeme venovať ďalej. Samozrejme na toto súd neprihliada na takéto nadhodnotené výdavky. Ale celé toto dokazovanie ohľadne príjmov, majetkových pomerov a celé toto, čo som vám teraz povedala, slúži len na preukázanie toho, aby to dieťa sa mohlo podieľať na tej životnej úrovni rodiča. Čo sa týka samotného výpočtu výživného, rada by som vám povedala, že existuje takáto konkrétne tabuľka, ktorá vám hneď povie, že keď máte dieťa v takom a v takom veku, tak to výživné budete mať v takej a takej výške, ale žiaľ, nefunguje to tak. Toto sú pravidlá, ktoré sú pomerne čerstvé. Je to nejaká metodika ministerstva, ktorá má slúžiť sudcom na určovanie výživného. Pohľady na to zo strany súdov sú rôzne. Je súd, alebo teda sudca, ktorý sa touto tabuľkou riadi absolútne. Čiže prídete na pojednávanie, poviete, že takýto máte príjem, ten príjem nie je sporný. Prečo hovorím sporný? Lebo by ste sa čudovali, čo všetko sa v tom konaní dá dokazovať a kto všetko sa môže na pojednávanie predvolať, aby sa preukázal ten príjem. Hlavne, keď je príjem na čierno a podobne. Ale teda bavme sa o nejakej ideálnej situácii, že tie príjmy sú preukázané, tak si viete jednoducho podľa tejto tabuľky pozrieť, aké máte dieťa staré, koľko máte detí a vypočítať si tú konkrétnu výšku výživného
na to vaše dieťa. Ale potom sú sudcovia, ktorí sa touto tabuľkou absolútne neriadia. Čiže rada by som vám povedala, že toto keď si vypočítate, tak také výživné určite dostanete, ale nie je to tak. A na to táto tabuľka, a vlastne tak je to aj odporúčanie toho ministerstva, má byť len nejakým takým vodídlom, alebo teda smerodajná, alebo teda má napomáhať tým sudcom, aby si to vedeli nejako vypočítať. Niektorí sudcovia, ako hovorím, to zobrali tak, že sa tým úplne riadia, niektorí sa tým vôbec neriadia, niektorí to ani nespomenú na pojednávaní, čiže treba to brať s rezervou, ale táto tabuľka vám môže slúžiť na to, aby ste si aspoň predbežne vypočítali tú výšku výživného. V tej tabuľke sú také percentá. Čo sa týka tých percent, to znamená, že to je percenta z vášho čistého príjmu. Čiže čistý príjem, keď si určite, tak viete si vypočítať tú výšku výživného. Ale veľakrát je strastiplná cesta určiť ten čistý príjem. Čiže nie je to tak, že prídete a hneď na prvom pojednávaní vám súd toto výživné určí, lebo tam naozaj sa vykonáva to dokazovanie ohľadne tých majetkových pomerov, príjmov rodiča a podobne. Čiže tam je to naozaj nadlho, aby sa k tomu súd dopracoval, ale samozrejme môže vám to slúžiť ako nejaký možno námet na to, aby ste vedeli, že aha, tak mám takýto príjem, viem si vypočítať predbežne výživné, ale nepočítajte s tým, že to tak určite bude. Je to možno len také, ako keby by som povedala, že cca asi v tomto rozmedzi sa to bude pohybovať. My ako advokáti už s našou praxou vám vieme povedať, asi keď prídete k nám a poviete nám na rovinu, že takýto má príjem druhý rodič, lebo ako som hovorila, nezáleží to len od vás, alebo teda od jedného rodiča, záleží to od obi dvoch, lebo tie príjmy môžu byť rôzne, môžu byť úplne neúmerné a to sa potom samozrejme nemôže riadiť ani touto tabuľkou. To by sa potom malo riadiť tým, že keď má iný rodič úplne iné nadštandardné majetkové pomery, tak samozrejme ten druhý rodič nemôže platiť polovicu výdavkov a podobne na to dieťa. Sú aj také situácie, že dieťa má vyššiu úroveň ako rodič. Aj také sa stáva, lebo samozrejme dieťa žije s rodičom, ktorý má úplne inú životnú úroveň, teda nadštandardnú ako ten rodič, ktorý to výživné platí. Čiže logicky by bolo zase nespravodlivé chcieť od toho rodiča, ktorý má nižší príjem, aby platil polovicu výdavkov toho dieťaťa, lebo tie výdavky dieťaťa, alebo teda môžu byť úplne inde, alebo teda možno aj rovnako vysoké, ako ten príjem toho rodiča. Čiže toto sú veci, ktoré sa... Každý prípad, ktorý sa rieši na súde, je úplne iný, úplne individuálny. Každý prípad sa posudzuje samostatne, takže ani táto tabuľka vám to možno nepomôže, ale môžete si ju pozrieť, môžete sa uspokojiť, že aha, si takúto výšku výživného bude mať, ale ako vám hovorím, nie je to vôbec absolútne. No. Ale teda je fajn, že ju máme, lebo vieme sa podľa toho orientovať, vieme si to možno tak predbežne vypočítať. A takže tu som vám ju aj dala do tohto slajdu, aby ste sa mohli na to pozrieť. Ďalšia téma, alebo teda ďalší bod tejto prezentácie alebo webináru sú najčastejšie otázky klientov ohľadom výživného. Prvá otázka je, že za aké obdobie súd skúma príjem. No, toto tiež neviem vám povedať teraz, že na 100% bude to 12 mesiacov, na 100% to bude 6 mesiacov, na 100% to budú 3 mesiace, lebo je to rôzne. Každý prípad je úplne iný, každý súd si to zadefinuje úplne inak. Štandardne je to 12 mesiacov spätne, ale spätne nie od podania návrhu, ale spätne väčšinou vtedy, keď vám už príde predvolanie na pojednávanie a vo výzve máte, že to máte preukázať, 12 mesiacov spätne. Niektorý súd to robí tak dôsledne, že on tie majetkové pomery skúma od dňa podania návrhu na výživné, na určenie výživného a vtedy vlastne ako keby za to obdobie spätne preukážete tie svoje príjmy. Niektorý súd to robí tak, že to robí ešte rok dozadu od podania návrhu, čiže to naozaj ani sa nedá povedať za aké obdobie, ale určite to nebude posledný mesiac, ani posledné 2 mesiace, ale bude to dlhšie obdobie spätne. Veľakrát sa aj stáva, že rodičia, alebo teda jeden z rodičov si účelovo poníži príjem, aby mohol sa pred súdom tváriť, že ten jeho príjem je nižší a mal nižšie výživné. Toto sa dá veľmi jednoducho vyvrátiť a preukázať, lebo keď si súd pozrie, vylustruje cez sociálnu poisťovňu vaše príjmy v minulosti, tak bude veľmi jednoducho vedieť, že ste v minulosti alebo pred pár mesiacmi mali zrovna u toho zamestnávateľa oveľa vyšší príjem. Takže treba si dať na to pozor. Ale v takomto prípade, keď tí rodičia takto si znížia príjem a podobne, tak
tam súd potom pozerá na tzv. Potenciálny príjem, ale to si povieme v ďalšej otázke. Ale teda k tejto otázke, že za aké obdobie ten súd príjem skúma, tak je to niekoľko mesiacov spätne a to či už od doručenia toho predvolania, alebo od podania návrhu, alebo môže to byť naozaj rôzne, ale je to dlhšie obdobie spätne. Ešte k tomu príjmu by som povedala, že veľakrát si klienti myslia, že keď mu príde odmena od zamestnávateľa, tak toto sa do príjmu nezarátava. Nie je to tak. Sice odmena nie je nárokovateľná časť pracovnej mzdy, ale je to vec, ktorá je príjmom, tiež sa z toho odvádzajú odvody a toto sa rozpočíta potom na to jednotlivé obdobie a pripočítavajú sa tie časti k tej vašej mzde. Čiže na toto si tiež treba dať pozor, že neznamená to, že keď je to odmena, tak to je len moje. Nie. Na to súd prihliada tiež ako na váš príjem. Ďalšia najčastejšia otázka je, ako mám výdavky preukázať. Stretla som sa aj s takými výzvami súdov, kedy vyzývali rodičov na preukázanie výdavkov, kde bolo vyslovene uvedené, že vločky za stravu, oblečenie nedokladajte. Čiže z toho vyplýva, že keď máte preukazovať vaše výdavky, nemusíte teraz odkladať všetky bločky, kde platíte v potravinách, v lekárni, v drogerii a podobne a všetko to súdu skenovať, lebo súd to nezaujíma. Súd má už nejaké štandardy, ktoré hovoria o tom, že asi aká strava, samozrejme pokiaľ to nie je niečo neštandardné, je na maloleté dieťa, aká strava je na dospelého človeka. Čo sa týka na maloleté dieťa, tam štandardne, keď robíme výdavky na deti, uvádzame 150 eur plus nejaká strava v škole. Na dospelého človeka je to okolo 250-300 eur, taká klasická strava. Čiže keď to je navýšené, stretla som sa aj s tým, že na dieťa malo údajne výdavok na stravu 500 eur mesačne, takže áno, môže byť, ale keď to nezodpovedá príjmom rodičov, tak je to trošku zvláštne. Ale teda k tým výdavkom, ako sa preukazujú sa len tie pravidelné mesačné výdavky. A to je úvery, sporenia, telefón, nájomné, náklady spojené s užívaním tej nehnuteľnosti a takéto veci, čo naozaj, keď si pozriete svoj internet banking a vidíte tam za posledný mesiac, že tieto platby sa vyslovene opakujú, lebo tie platby v potravinách to sú rôzne a podobne, ale tie platby, čo máte napríklad na to zadaný trvalý príkaz a podobne, to sú tie pravidelné mesačné výdavky a tie treba súdu preukázať. Ako sa to preukazuje? Buď to preukážete zmluvou napríklad o úvere alebo o pôžičke, alebo keď máte nejaký takýto úver alebo teda dlh, ktorý splácate, buď to preukážete tou zmluvou, alebo pekne sa to dá preukázať aj výpisom z toho internet bankingu, ale samozrejme musí tam byť aj nejaký popis, že na čo tá platba slúži, nestačí, že tam je len nejaký prevod, lebo to nemusí to byť pre súd smerodajné. Čiže veľmi dobre vie pomôcť aj ten internet banking. Nerada som, keď klienti posielajú celý výpis zo svojho účtu. Pokiaľ to nie je nutné, samozrejme hovorila som, že môže nastať situácia, že ten súd si ten celý výpis účtu vyžiada, ale pokiaľ vás na to nevyzve, tak to sami nedokladajte, lebo z toho výpisov z účtu môže vyplynúť niečo, čo potom budete dodatočne ľutovať. Mali sme aj také situácie, že naozaj ten klient si posielal na účet svojej mamy alebo kdekoľvek do spoločnosti nejaké peniaze, o čom tá druhá strana vôbec nevedela, ale keď sa mu nechcelo preukazovať tie jednotlivé výdavky, tak len z internet bankingu stiahol výpis za posledného roka a takto súdu poslal. A potom to žiaľ ľutoval, lebo mu to vôbec nepomohlo pri vyporiadaní bezpodielového spoluvlastníctva manželov, lebo už keď to raz tá druhá strana mala, tak to aj použila. Takže pokiaľ to nie je nutné, určite nedokladajte celý výpis vášho účtu. Je to vaša osobná vec, sú tam vaše osobné výdavky. Určite to tam nedávajte. Samozrejme, keď vás súd na to vyzve, to je iná vec, ale keď to nie je nutné, tak takto to nepreukazujte. Čiže zmluvami, potvrdeniami, výpisom ako keby z toho internet bankingu o tej jednotlivej platbe a podobne. Krúžky, keď platíte deťom, alebo nejaké výdavky spojené so školou, tak tam vám tiež aj škola, alebo tie jednotlivé kluby vedia dať o tom potvrdenie. Čiže takýmto spôsobom viete tie výdavky vás, aj toho dieťaťa úplne pekne, elegantne preukázať. Čo ak druhý rodič svoj príjem zamlčuje? To už som tu aj načrtla. Keď je to tak samozrejme sú možnosti, akými súd vie ten príjem alebo tie majetkové pomery napriek tomu prezistiť. On si vie prelustrovať kataster, vie si prelustrovať políciu, sociálku a podobne, vie si prelustrovať aj banky, takže takto sa to zistiť dá. Ale pokiaľ ste rodič, ktorý ten príjem zamlčuje, alebo vy ste na strane toho rodiča, ktorému sa má výživné platiť a druhý rodič zamlčuje, tak môžete navrhnúť, alebo teda môže tá druhá strana navrhnúť, aby súd prihliadal na váš potenciálny príjem.
Čo to znamená potenciálny príjem? To je v podstate to, že keď ste napríklad stolár alebo múrár a tvárite sa, že váš príjem mesačne je 300 eur, tak nedáva to logiku, prečo za taký príjem pracujete, keď na profesii by ste za takú istú činnosť dostali úplne iný príjem. A veľakrát to aj my tak robíme, že keď sa ten rodič tvári, že má strašne nízky príjem, tak si len tú jeho pracovnú pozíciu dáme do profesie a hneď nám vyhodí rôzne ponuky, čiže logicky jeho potenciálny príjem, čo by mohol robiť, je oveľa vyšší ako ten, čo teda preukazuje. Potenciálny príjem je to, čo vy vzhľadom na vaše vzdelanie, vek, skúsenosti a podobne viete vykonávať, alebo ako pracujete vykonávať a koľko potenciálne viete zarobiť. Čiže keď logicky, ako som spomínala, si posledného pol roka znížite príjem u zamestnávateľa alebo u seba spoločnosti, to je jedno, a súd to zistí, tak on vie sa na vás pozerať tak, že keď ste pred pol rokom zarobili toľko a teraz zarobíte o polovicu menej, tak on nebude prihľadať na tento váš aktuálny príjem, ale si povie, že však ste schopní zarobiť takú sumu peňazí, tak on bude prihľadať na ten váš potenciálny a ten pôvodný príjem. Čiže môže to byť taká dvojsečná zbraň, samozrejme sú prípady, kedy to zníženie príjmu je aj reálne odôvodnené čímkoľvek, ale keď nie je, tak je to trošku zvláštne a minimálne potom to aj pred tým súdom nevyzerá dobre, že ten svoj príjem zamlčujete. Čiže keď sa niečo takéto stane, tak odporúčam navrhnúť ten potenciálny príjem, poukazovať na to. A samozrejme, pokiaľ je to podnikateľ, tak je tam potom tá fikcia toho príjmu, čiže treba si dať na to pozor. Mali sme také prípady, ale viete, treba si uvedomiť, že každý, kto na tom súde je a minimálne ten sudca si to vie aj sám posúdiť. Keď sa niekto tvári, že jeho príjem je 120 eur a jeho výdavky sú 1000 alebo 1200, tak očividne ten príjem jeho taký nízky nie je. Takže a to by ste sa čudovali veľakrát, tí klienti si to ani neuvedomia, tí rodičia si to ani neuvedomia, že preukazujú príjem jeden, ale výdavky tam dajú úplne neúmerné a potom ani nevedia vysvetliť, že vlastne z čoho si tie svoje výdavky platia a tvrdia, že im rodina vlastne dáva vlastne ich rodičia, ktorí sú na dôchodku a nesedí to potom. A každý, kto tam bude sedieť, to bude chápať, bude tomu rozumieť a hlavne ten sudca vám to neuverí. Čiže keď už vymýšľame nejaký príbeh, ten príbeh musí mať aj nejakú hlavu a petu a musí to aj sedieť a musíte to vedieť odôvodniť, prečo ten váš príjem je taký nízky. Čiže na toto si treba dať pozor. Čo ak výdavky dieťaťa nie sú reálne? To mám takú celkom čerstvú skúsenosť. My sme zastupovali otca a matka mala v osobnej starostlivosti dieťa. Príjem matky bol cca 1000-1200 eur v čistom a výdavky dieťaťa boli nejakých 1600 eur mesačne. Čo teda absolútne nesúhlasilo s tým, že jej príjem je taký nízky, otec platil výživné nejakých 300 eur a to stále ani jej príjem, ani výživné nedostačovalo na tie výdavky dieťaťa. Matka to odôvodnila tak, že na výdavky dieťaťa jej prispieva jej rodina, ale potom nedávalo logiku, že z čoho potom platí ona tie svoje výdavky. A sudkyňa sa jej tak pýtala, to bolo tiež také úsmevné, že či teda ona žije zo vzduchu. Ona povedala, že áno. Ale teda logicky, keď tie výdavky sú nadhodnotené, tak tiež to nevyzerá dobre. A tiež to bije do očí, keď strava dieťaťa nie je 150 alebo 200 alebo 300, ale je 600. Je očividné, že tie výdavky nie sú reálne. A v takom prípade súd samozrejme na tie výdavky ani prihliadať nebude a ani ich nebude zohľadňovať pri výške výživného. Čiže ak sa vám to stane, že druhá strana tieto výdavky úplne nadhodnotí, stačí ich rozporovať a ani nemusíte vy. To spraví za vás aj súd, lebo tie výdavky nie sú uveriteľné. Čiže a už logicky, keď ten príjem rodiča tomu zodpovedá, môžu tomu zodpovedať aj výdavky dieťaťa, ale už úplne do očí bijúce je, keď tie výdavky sú pomaly v takej istej výške ako príjem toho rodiča. Čiže určite tam potom niečo nehrá. Takže treba si aj na toto dať pozor a určite vám odporúčam, keď niečo takéto sa vám stalo, poukazovať na to. Takáto strava nemôže byť v takejto výške. Tieto výdavky zo školou nie sú v takejto výške a proste poukazovať na to, ten súd to pochopí a bude to riešiť za vás. Takže keď sa niečo takéto stane, netreba sa báť a treba len hovoriť, že to tak nie je to pravda. A hlavne treba navrhovať, aby tá druhá strana tie výdavky aj preukázala. A verte mi, ak je to nadhodnotené, tak ich preukázať nebude vedieť. Závaží, ak deťom kupujem napríklad oblečenie. Máme veľa aj takých klientov, ktorí platia výživné, napriek tomu deťom prispievajú na športy, na krúžky, na oblečenie, na nejaké bicykle, kolobežky a podobne. Áno, zohľadní. Teda závaží to a súd to zohľadňovať bude. Súd sa vás aj bude pýtať,
na tom pojednávaní, či okrem výživného platíte niečo aj nad rámec. A vtedy je priestor na to, aby ste to uviedli. Áno, deťom kupujem toto. Samozrejme, keď to aj viete preukázať, súd môže zohľadniť, pripočítať k tej výške vášho výživného a môže vám to pomôcť napríklad v konaní ohľadne zvýšenia výživného, aby vám to ponížilo tú časť toho z ročného výživného, ale to už zachádzam úplne do inej témy, ale samozrejme pomôcť to môže a pokiaľ je to tak, že tým deťom platíte niečo aj nad rámec, samozrejme treba to v tom konaní súdu preukázať, uviesť, zdokladovať a samozrejme súd na to určite prihliadne. Zaváži, ako dlho sa o deti starám. To sú tiež také časté otázky klientov, kedy riešia to, že áno, ja sa o tie deti starám viac ako otec a prečo je takéto výživné a podobne. Sú situácie, kedy súd určí výživné, je nejakým spôsobom nastavený styk. Nie je to zrovna striedavá starostlivosť, ale už to hraničí s tou striedavou starostlivosťou, ten styk je v podstate na poli, možno sa to líši o pár dní a tomu je samozrejme prispôsobené aj to výživné. Počas života sa čokoľvek môže stať, ten styk sa úplne zmení a zrazu sa vám stane to, že už to nie je také rovnomerné, už zrazu vy máte tie deti oveľa viac a ten druhý rodič ich má o dosť menej. Ale to výživné je stále rovnaké. A toto je dôvod na tú zmenu pomerov a na podanie návrhu na zvýšenie výživného, pretože v takomto prípade by toto malo byť zohľadnené a určite bude, pokiaľ si to podáte na súd. Čiže ak takéto niečo stalo, samozrejme iná situácia je, keď len rozbiehate to súdne konanie, ešte nemáte ani rozsudok, tak samozrejme tam už sa určuje okrem toho výživného aj forma a spôsob a rozsah tej starostlivosti o tie deti, kde sa to samozrejme bude zohľadňovať. Ale zohľadňuje sa to aj naopak, lebo to výživné nemôže byť teraz v tej celkovej výške napríklad podľa tej tabuľky, keď tá starostlivosť o tie deti je medzi rodičov rozvrhnutá rovnomerne, že každý rodič sa stará o to dieťa v podstate v rovnakom rozsahu, tak to by malo byť prispôsobená aj výška toho výživného. Čiže tiež, keď ste na tej druhej strane, treba na to poukazovať, hovoriť, urobiť nejakú tabuľku, koľko dní sú deti s jedným, koľko dní sú deti s druhým a súd na to určite prihliadne. Čiže takto aspoň skrátke by som vám dúfam objasnila tému určovania výšky výživného a čo všetko vie pri tej výške zavážiť. Pokiaľ máte akékoľvek otázky, budem veľmi rada, ak ma budete kontaktovať na týchto adresách a rada vám na tie otázky zodpoviem. Ďakujem krásne za pozornosť.